Kde bolo, tam bolo, za 7 textúrami a za 7 spalnutými riekami, v krajine, kde sa obchodovalo s ukradnutými akontami a nabugovanými goldami, bolo jedno kráľovstvo, kde sa stále do textúry padalo a kde ľudia vo veľkom bohatstve žili. V tomto kráľovstve vládol jeden múdry kráľ, ktorého mal každý rád, pretože mal toľko zlata, ako keby Fort Knox vykradol. Kráľ žil bez kráľovnej, ktorá bola moc závislá a tak namiesto kráľovskej koruny dostala i Peban. Kým spolu ešte žili v harmonii, sudičky im dopriali 3 detí. Tie následkom chyby v databáze boli dievčatá. Dievčatá rástli v kráse, ale aj v skilloch a napriek tomu, že kráľovský dvor bol obľúbenou dovolenkovou destináciou hordy, odolávalo kráľovstvo útokom hordy hlavne pomocou 3 kráľových dcér a všetci boli pomerne šťastní. Jedného slnečného dňa otvoril kráľ súbor, ktorý mu poslal neznámy užívateľ a na jeho veľké prekvapenie a zistenie sa nejednalo o aktivačné heslo na erotické stránky, ktoré rád navštevoval, ale o geniálne naprogramovaný vírus, ktorý mu postupne začal odinštalovávať všetky aplikácie. V tom momente sa kráľ začal báť o svoju budúcnosť a chcel, aby niektorá z jeho dcér po jeho odchode prebrala vládu nad jeho majetkom a samozrejme aj nad kráľovstvom. Nuž zavolal si k sebe svoje 3 dcéry a takto im riekol. Dcéry moje, nastala smutná chvíľa, ktorú nikto z nás nečakal, ale nejaký grázel mi poslal vírus a ja, starý hlupák, používam Microsoft Outlook, tak som to schytal a nepomohli mi ani 2 antivíry. Môj čas sa pomaly kráti a preto si chcem spomedzi vás 3 vybrať svoju nástupkyňu. Kráľovo IQ nebolo viac ako 50, ale napriek tomu to bol poriadny vychcanec, nuž vymyslel malý test a takto povedal. Nuž predstup ty, najstaršia, a riekni, ako veľmi ma máš rada. Najstaršia dcéra bola mohutnej postavy a agresivita jej určite nechýbala. Rada v masových rejdoch plnila úlohu tanku, tak ju už od malička volali Tankana. Nuž predstúpila Tankana pred kráľa a vraví. Joj, kráľ môj najdrahší, rád ťa mám viac ako všetko na svete, ale ak by som to mala porovnať, tak ťa mám rada ako oba svordy, ktoré z Ilida napadajú. Kráľ uznanlivo pokýval hlavou a povedal. Presne takú odpoveď som čakal od najsilnejšej variorky v krajine. Moc si ma potešila, dcéra moja, ale vypočujme si teraz moju druhú dcéru. Druhá dcéra, vekom druhá najstaršia, sa najradšej na mountoch všetkého druhu preháňala a predsvalala celý svet hore-dole, nuž ju všetci volali Montana. Kráľ môj, ja ťa rada mám viac ako všetkých mountov na svete, si pre mňa viac ako amanský bojový medveď, ba dokonca viac ako spektrálový tiger, povedala Montana. Holy shit, povedal kráľ a pokračoval. Tak to ma máš skutku moc rada, ale aby sme neboli nefér, tak povedz ty najmladšia a posledná, ako ma máš rada. Najmladšia dcéra sa už od detstva najradšej hrala so svordami, aj keď jej bolo od začiatku predurčené hýlovať. Ale keďže nosila namiesto stafiek radšej swordy, ľudia ju familiárne nazvali Swordana. Všetko, čo tu odznelo, je veľmi pekné a vzácne, ale ja ťa, kráľ môj, mám rada ako honory, povedala Swordana. V sieni nastalo ticho. Ticho ako v hrobe. Len z nádvoria bolo stále počuť. Hej, more, nemáš nejaký gold, please? V miestnosti to začalo šumieť. Ale šum náhle prestal, keď sa kráľ postavil. What the fuck? Skríkol nahnevaný kráľ a pokračoval. Honory? Obyčajné honory, ktoré už majú aj level 10? Honory, za ktoré si kúpiš úplne lacné epiky a aj k tomu ešte potrebuješ marky? No mne sa z teba asi resetnú talenty, my god, povedal kráľ, ktorý si nahnevaný sadol opäť na trón a takto kázal. Stráže, okamžite zoberte tohto núba, vyvoďte ho ven pred brány, tam ho 30 minút reskilujte a potom ho kopnite do hladku a pošlite preč. Už ju nikdy nechcem vidieť.
a dal Svordane mute. Vykopli ju dokonca aj z lokalčetu. Král ešte zakričal za strážami: A nezabudnite jej resetnúť spely! A tresol dverami. Stráže urobili, ako král riekol, a vyviedli chudinku Svordanu do lesa, tam jej resetli spely a reskilovali ju asi 30 minút. Svordana sa ocitla na pokraji temného lesa a keďže mala málo HP, rozbitý ekvip a Resurrection Sickness na 2 roky, vybrala sa do lesa s nádejou, že niekoho nájde. Temný les bola oblasť pre levely 25 až 30, ale Svordana so svojím level 20 agrovala na seba všetko, čo len stretla. Jedného dňa, keď ju už naháňali nadržaní trolovia z Durotaru, ktorí tam farmili, to už vyzeralo, že Svordanu killnú. Ale v tom sa celým lesom ozval mohutný rev. 8, 8, 8, 8, 1, 1. Rozľahlo sa celým lesom. Trolovia sa nalakali a chceli utiesť, ale v tom sa spoza stromu vynorila postava, ktorá v priebehu sekundy rozprašila skupinku trolov. Ďakujem, statočný elfský rytier, povedala slušne Svordana, keď otvorila oči. OMG, noob, ja som dvarfka a som šamanka, čo si slepa? Prepáčte, starenka, ja som vás v tej tme zle videla, povedala Svordana. To preto, lebo si nevieš nastaviť na monitore ani gamu, ty lama, odvetila postava a pokračovala. Ja nie som starenka, ty trubaňa, za toto všetko môže len Blizzard. Kvôli ním vyzerám na 60 a pritom mám 10, ale spoločnosť ma vyvrhla a ja som teraz degeš. Ale skôr ma zaujíma, čo tu robí low level ako ty. Nuž Svordana začala rozprávať svoj príbeh a že teraz nemá nikoho a hľadá miesto, kde by mohla prespať. Tvoj príbeh ma dojal, dievča. Ak chceš, môžeš ísť so mnou a bývať chvíľu u mňa. Následkom hernej degenerácie som už zabudla na svoje pravé meno, ale ty ma môžeš volať Haxana. A teraz poď, zavediem ťa do tvojho nového domova, povedala Haxana a invitla Svordanu do grupy. Neskôr si zapla speedhack. Bola to známa duskúcka blogerka, ktorá dostala IP ban už aspoň na 100 serveroch, ale tu bola relatívne v bezpečí. Svordana speedhack nemala a tak trvalo predlho, kým bosorku dobehla a v jej novom dome sa jej náramne páčilo. Všade po stenách viselo plno epikov, jedla a pitia bolo dostatok, pretože ho vyrábala samotná Haxana. Ale jedna vec jej aj tak vrtala v hlave, tak sa opýtala. Pani šamanka, ďakujem, že ste ma prichýlili, ale mám pár otázok. Ako je možné, že dvarfka je šamankou a dokonca používa schopnosti iných povolaní, ako je napríklad mage? Bosorka sa pozerala na dievčinu i takto riekla. Lol, vidím, že to som na riadnu lamu natrafila, muhehe. Nuž, dievča, poviem ti to, lebo ti verím, ale v tom prípade už budeš musieť bývať len tu u mňa, súhlasíš? Svordana sa na začiatku trocha bála, ale nakoniec povedala áno a stala sa bosorkyným učňom. Od toho dňa sa veci začali meniť. Bosorka Bugerka naučila Svordanu všemožné spely, bugy, hacky, no proste všetky lamerské finty a taktiky. Takto čas plynul, Svordana sa každým dňom učila viac a viac bugov a hackov a medzi tým všetkým prišla na kráľovstvo vojna. Kráľové vojska dlho odolávali, ale horda bola v presile a ekvip kráľovského vojska sa pomaly, ale iste začal červenať. V tom generál vojsk prišiel za kráľom a vraví: Kráľ môj, všetky veci v celom kráľovstve sú rozbité na sračku. Naše vojsko ustupuje a nahí horďaci si robia práve teraz na nádvorí ožram party. Tak použite epiky za honory, skríkol kráľ. To nejde, kráľ môj. Všetky honory sa nám cez noc záhadne resetli, hovorí generál. Kráľ sa chytil za hlavu, sadol si na trón, ale keďže mal depku, vydal zo seba len 4 písmená OMFG. Správy o vojne sa za ten čas dostali do uší aj Svordane, ktorá medzi tým už bola na leveli 70 a práve bugovala talenty.
tom náhle na 100% metle priletela udýchaná Haxana a kričí: Rýchlo, ty lama, všetko to tu spiroblastuj! A pokračovala: Mne to začalo ako si lagovať a prišli tu blbečkovia z Blizzardu, tak ja prcham na iný server, čus! A puf, a bola preč. Jediné, čo po nej ostalo, bol nápis Haxana leaves the party. Swordana nevedela, kam ísť, ale ťahalo ju to domov. Tak zapla speedhack a flyhack a frrrr už jej nebolo. Kráľovské mesto, okupované hordou, medzi tým zmenilo názov na Undead Wind. Zrazu, z ničoho nič, začali hordiaci padať s bolesťou k zemi a mestom zatriasol rev. Muhaha! V tej chvíli sa polovica hordiackého vojska s fírom nad hlavami do textúry prepadla. Druidi sa radšej na hovna premenili a tí, ktorí fír zrezistovali, tí radšej použili Hearthstone. Všetci z kráľovstva boli najprv prekvapení, keď videli Swordanu prísta v T6 sete pre Warriora. Ale údiv sa neskôr zmenil na radosť. Najradšej zo všetkých bol samozrejme kráľ, ktorý sa tak tešil, že dostal až error a viac už sa nepripojil. Swordana naučila celé kráľovstvo bugovať a hekovať a samotní obyvatelia si ju zvolili za svoju kráľovnu. A tak si všetci spokojne žili a bugovali a pokiaľ neumreli alebo nedostali IP ban, tak tam bugujú dodnes. A na bráne zazvonil hacknutý zvonec a našej bugnutej rozprávke je koniec.